Máme Alex. Hey, what's up? Logisci. Čau Alex. Čau. Slis. Hey, what's up? Zdravím všetkých, toto je vlog z Hyperpunku. Ideme na Hyperpunk festival, dneska je 2.8. je 9 hodín ráno a čakáme na Alexa, lebo si išiel pre veci domov a vyrážame do Duchonka Prašice na Hyperpunk festival, prvý ročník Hyperpunk festivalu. Alex, look at fucking him. Čo ty? Možno sa pýtate, prečo som si zobral vankúš. To som si presne zobral preto, keď Phil bude baviť koncert, tak preto to mám. Lebo tam zaspím. Shit. No to svieti, ale to nevidno. Mám piči, vypnem to. To v noci budem s tým. No už to vypne, jedem. Máme za sebou menšiu pauzu. Sme na ceste tak 20 minút. Máme za sebou menšiu pauzu na snack, na raňajky. Je 9.55. Skittles. Čo sa nestalo? Mali sme tu kávu a káva už sa nám trošku vyliala do kaslíku. Ináč musíš asi hlasnejšie hovoriť trošku, lebo... Kávej! Hell! Celkom akože skurvená káva. Dobre, to akože... Toto je... Už. Jebem to bič. Takže, sme na diaľnici. Robíme. Obehujem, počkaj. Transition. Čaute. Hopa. Wow. Je tu horúco, takže to má za dôsledok to, že keď prídem, tak zbijem myšina s Philom. Lebo prečo majú tak na západe horúco? Čau Slis. Čau Alex. Biela rúža, označkovať. DNA všade. Viete, ak psi čúrajú, tak ja som to tu opil. Cigarety, Malborky nefajčite. Radšej Johnta si dajte. Čo si, kokot, faded? Ja, ty si one. If you walk in my skin, feel the jet. It better feel. Prečo sa to nechce zaostriť? Aha, už. Našiel som našu hudbu. Kde? Tam. To je odpad a toto tvoje je veľké hovno. Sme ešte len v Levoči, alebo teda pri Levoči a we are ready. Fucking go. Piči! Hey, what's up? Vítame vás, nachádzame sa pred Ružomberkom a tam sú pekné hory. Vyčistené. Vyčistené. Ahoj Alex. Čaute vlogisci. Vlogisty, kde sa to nachádzame, Alex, povedz. Som Raďochove sme. V Ružomberku a máme tu veľa ľudí sa na nás pozerá. Lebo oni nevedia, že my sme reperi a máme 500 000 monthly listeners. Oni nás nepoznajú. Toto je pravý diamant. Ja som Lečopa a ty si 7-9. A už sme v Nitre! Čaute, sme v Nitre, sme... You don't. Neviem, počkaj, kam máme ísť. Pekné ženy. Tu si v cieli, tu majú byť mlyny naproti. Určite, myslím, že tu bude jesť. Chcem jesť. A ja chcem jesť. Ako sa ti páčia mlyny? Dúfam, že tu budú robiť chleba, ale nerobia. Bola tuna. Takže my musíme ísť takto tadiaľ. Tam musím dať... No, pičička. Bitches. Máme rozložené I staniky. got my wrist, bitch. Stany sú ready. Ženy sú ako víno. Čím staršie, tým lepšie. Fans. Hurricane, tak hit it fucking more. What's up? Predstav sa. Jacob. Tom Ware. Čo nám chceš povedať do vlogu? Že je tu krásne a užívajte život. Výborne, ďakujeme.
Nedal len bot. Ja. Čo mi povieš na to? Hurricane. Hurricane. Ja som Raj Kojo. Kde je Kojo? Ale chcel by som povedať všetkým ľuďom, čo toto pozerajú, že... Ritera Mi ako... to pripomína strašne, ale mi strašne tako pripomína. Koho? Neviem. Koho? Aj než neviem, jak sa volá ani. Ja si nepamätám mena. Môžem sa priznať do kamery? Čo sa môžeš? Tornado. Nemám otca. Fú. A honil som bratranca, keď som mal tak 8. Čo robíte? Tak to je Sam. Počuli, že Samon 750. Povedz niečo, Samko, povedz niečo do vlogu. V časoch vojny je každá diera priekop. Samo Na rovinu Stupkova. chalani, kto z vás je Nie sú homosexuál? nikde inde potraviny. Na rovinu? Jebať buzerant! Ritter, prestaň. Verím, baba, ty kurva. Dobre, poďme do piče, ja chcem žrať. Čo tam robíš? Oťa urob sideflip. On ti ukáže, ako moc sa rozhúpe. Dodo, ukáž, ako moc sa vieš rozhúpať. Sideflip, on sa vie sideflip. Dávaj, Ed. Ešte raz? Nie, Majú raňajková bublanina. Nemajú! Nemajú raňajkovú bublaninu a žemle za 2,50. Nemajú. Opiči, ale ešte aj raňajková bublanina. Jebe ti. Dodo, poď si to vyskúšať. Jebe ti. Poď si to vyskúšať. To fitne? Nech to. Kde to, ale kde to môžem? Prosím vás, môžem to vyskúšať? Za 70 centov. Ukáž. Máš šunku, bracho. A kúkaj to. Môžem si dať jeden pádok? Chlapci, vy ste jebnutí. iba tri? To fakt ste si kúpili šunku iba? Za 70 centov. A to sa oplatí, Braško. Ani nie, kámo. Ja nie vôbec. Ale máme na to, môžeme rozhadzovať. Máme tu posledný platok, dáš si? Nie. Daj, Dáš ja si? si dám. Nie, ten, čo je za kamerou. Ja Dáš si? nechcem. Daj jej. Ja si dám. Ten, čo je v kamere. Piču, ja si dám. Dobre, dá si ona. Máš peniaze naspäť. Ja si zoberiem line, počkať, nemám chlapci. Hej. Ale kamoško, Čo Ritter? Salmonella istá. Salmonella istá. oni nevedia, že som získal boxík. Zadarmo ináč. Zadarmo. Ty si fešák ako kokot, kámo. Isto si... Povedz niečo zaujímavé ináč. Ja neviem, že ona pivko tu Čo máš, aké máš pivo, povedz. že plozničku porad. Ty kokko, tomu ver. Môžem sa napiť? Kámo, Vyjebala s tebou ako ideš kokot. skočiť tie pičoviny? Pozeraj, toč. Točím. Pedo in action. Pedo in action? Ne. Že si mi dal bajt, tak si frajer. Ja? Čo, dajte čo? Chodí, daj do zadku. Počkaj, ale ten odíďte a potom to dá. To je strašne pedo ináč. To je On strašne. tak vyzerá, hej. Jak sa voláš? Počkaj, idem za ňou. Čau, Kerry. Choď. A že od toho pána tu, čo má reťaz, jak pes vyzerá. Keď ma ujebe voľaká mamička, rada, že som bola. Dodo, chod do piče. Chod do piče odtiaľ. Chod preč. Chod preč. Nemôžeš húpať. Ty čo si robil? Priznaj sa. Na kamere si, ja som ťa chytil. Tak každý z nás... Celý rozhúpať. Proste, každý z nás je tak trochu nadržaný. Česko. Ja mám v Bratislave z etnosumby, ja mám za 50 €. Ja mám z Indie, ale sa to dováža do Česka. Dneska mi vykúruješ. Daj si. Vieš, koľko cigánov to chytalo? Ten stôl do piče. Chceš to vrátiť? Daj si ty. Máš to na vrne. Mám. Ale dopravím. To si Narysuj to. Jebnutí ľudia na západe, vy ste proste prijebaní. Ale baví ma to tu. Ale ja som to tu spravil. Stávam sa, koľko to zrejme, keď to narysujem. Ja to fúknem. Sorry, bro. Kámo, oni sú na sol. Nemal pesa, mám plný sinners. Čo to je? Nevedel, čo je hlave, kámo.
Servietku, ale s kečupom a syrom. Je to lepšie ako langoš. Bling bling, bling bling a pičoviny. Ja? Bling bling a pičoviny. Čo robíš ty? Papa langoš, z ktorého mi polku dá. Of the day. Quote of the day, keď od teba žena nemá záujem, tak môžeš nájsť nejakého muža. Tam je Alex. Nič nie je v pohode, tak jak to vyzerá. Nič nie je v pohode, tak jak to vyzerá. Nič nie je v pohode. Načiel som lajky, teraz dávam bež, mám veľa diamanty. Nepotrebujem mať nabitý gang, rozhodím ťa, si nabitý blind. Každý deň vstávam, dám wake and bake, chcem urobiť cheese a hodí ho na svoj play. Lebo už tu nie je komu dôverovať. Teraz vám zahráme Hotel Kiel. Povedz, začekajem do vlogu. Mám 2 piva. Máš 2 piva? 2. Deň 3. Ty? Ako cítiš, Alex? Smrdí tu dačo. Strašne tu začekandli. To bude určite ten had. Sorry. Had. Had. Ne, sorry. Aj, fakt. Prečo mi nejde pripojiť sa? Dobrali? Vlastním peniaze? Takže ty si s ním bol iba tak. Na rande, no. Čom som nepriebal? Veď som mu dal kusnúť. Ja to prebač. No ale mám takúto, že ak budeš pičovať, tak poviem, čo sa stalo. Dáš mi napiť blášku? Že môžeš, akože aj teraz. Povedz, ja práve, Bude to srandovné. určite sa Vstúpil som do psačieho hovna. Hej, tak som rád, že som ťa teraz chytal za nohu. Za lavačku.